V ďalšom úsilí prelomiť nemecké línie začali v máji spojenci druhú bitku o Artois. Francúzi podnikajú hlavný útok na horský hrebeň Vimy, zatiaľ čo Briti začínajú podporné útoky na hrebeň Ober a obec Festubert. Počas leta pomáha nad západným frontom jednoplošník Fokker získať nemeckú kontrolu nad vzdušným priestorom. Je to jedno z prvých lietadiel schopným strieľať z prednej strany cez vrtuľu vďaka novému vynálezu zvanému ako synchronizačné zariadenie. Taliansko, ovplyvnené britskými a francúzskými sľubmi o územných ziskoch na úkor Rakúsko-Uhorska, sa pripája k spojencom a vyhlasuje vojnu Rakúsko-Uhorsku, neskôr Osmanskej ríši a Nemecku. Talianská armáda podniká svoj prvý útok proti rakúsko-uhorským pozíciám, ale je odrazená s ťažkými stratami.